Takže čaute, ja som Maťo TV a vítam vás u nového videa. Dneska bude video o youtuberskom šialencovi. Keď ja nedojdem dole, hore, tak akože ja to ťahám skurvený bicykel a vy si tam kráčate a ja to šlapem, ja to ťahám a ja to môžem srať. Idem ti pomôcť. Ty si najebaný kokosko. To je to najebaný kokosko. Ty si najebaný kokosko. Ja nie, vôbec nejsem najebaný kokosko. Lebo ty si väčší jak... Postavím palca. Aj. Kozy. No a toto video bolo o youtuberskému šialencovi. Ten youtuberský šialenec bol Diamond Drago. No a ja sa s vami lúčim ako Maťo TV. A čaute. Lúči sa s vami aj Delfin Dad. A lúči sa s vami aj náš silný bezďak, ktorý je youtuberský šialenec. Čo som bezďak? Nie, ja som Diamond Dragon, takže čaute. A ja to idem. Toto je ten debil. Tak čaute. Prepačte, že Delfin Dan povedal moje meno. Čaute. Bitch.